Čo má spoločné 10 litrov benzínu, dizajnové kreslo a mačka? Ak neviete, odporúčam pozerať toto video až do konca. Krok číslo 1 je umiestniť kreslo na bezpečné miesto. Krok číslo 2 je otvoriť benzín, ktorý sme si dopredu pripravili. Teraz pekne krásne aplikujeme benzín na túto kožušinku, tak aby žiadna časť kresla neostala suchá, pretože je dôležité, aby kreslo bolo poriadne hydratované. Musíme dať priestor aj týmto nožičkám. Operadla, druhá nožička, peradlo, to je vončo. Tieto kreslá žerú dosť veľa benzínu, preto nám toho benzínu musí ísť naozaj veľa. A teraz základom je bezpečnosť pri práci, preto si to odpálime od takéhoto stebla kávičky. A hoří! Pýtate sa, ako do tohto celého zapadne mačka? Nejako, pretože mačky nepatria tam, kde je oheň. Stop týraniu zvierat.